aj tie roličky, ale na ten byč som sa už dobre potom nasmeroval, nezablúdil som, záveje po ceste neboli, lebo ste veci nenapadol. My sme veľmi radi, že si k nám trafil, ďakujeme veľmi pekne, že si nás navštívil a že si tu pri nás. Tieto deti, všetky, ktoré sú tu, čakajú na stretnutie s tebou. Môžu sa teraz s tebou stretnúť? Samozrejme, kvôli tomu som prišiel. A som mi to aj slúbil minulý rok, že tohto roku sa znova stretneme. Takže ja teraz nechám toto miesto za nami svätému Mikulášovi a nech sa páči po jednom hore ku svätému Mikulášovi na stretnutie s ním. Nech sa páči. No a to bude stále. Thank you.